Keďže bol významným a uznávaným mužom, schádzali sa v jeho dome Izraeliti žijúci v okolí a riešili sa mnohé záležitosti, s ktorými sa stretala. Zuzana. Zuzana. To kto je? To čo je? Ja som ženou toho starého zákona. Je to starý zákon, Bože nie? slovo nám nezabudne dodať, že Zuzana dostala vo svojom dome detstve aj to, už na chvíľu výchovu a napriek tomu, že žila v cudzom prostredí, zostala Izraelitkou, ktorá bola zo všetkých svojich síl verná Božiemu zákonu, ktorý dostal Mojžiš na vrchu Sinaj. Rýchlo čítam, ne? Ale dobre. Dobre si, ja. Dobrý si, áno. Si čítal to. Dobre. Aj dobre. Ideme na súťaž. Koľko? Za minútu? Nie, alebo za 30 sekúnd prečítať. To, že dostala dobrú výchovu, svedčí o osobných kvalitách jej rodičov, najmä matky, ktorá svoju dceru vychovala najlepšie, ako vedela. Dobre čítať, je fakt. Dá sa, že dostala aj dobrého, úspešného manžela, ktorý bol nielen bohatý, ale aj spoločenský uznávaný, rozvážny a vážený so živým záujmom pre skutočnosti, ktorými dennodenne zapracujú Izraeliti žijúci v oblasti krajine. Dobre, Jaro. Čo môže, čítam. A chceli prežiť a ochovať si dedičnosť, vieru Boha a Abrahama, Izaka, Jakuba, bolo jednoducho musíme, aby držali spolu. Ešte ďalej. Z toho sa dá usudzovať, že Joachim bol veriaci Izraelita, ktorý sa živo zaujímal o Božie veci, ale aj ľudské osudy. Udalosti všedného dňa, životné príbehy veriacich Izraelitov mu neboli cudzie. Počkaj, treba veľa čítať tu. Veľa treba. To nájde nejaký kratší. To nie je krátky. Ako taký zaujímavý. Ale nejaký kratší. To je tiež dobre. Nasvedčuje tomu, že dom sa kde sa riešili mnohé skutočnosti, ktoré život prinášal spoločenstvu Izraelitov v danej lokalite. Jaro, ale ukáž. Ukáž, Čo ty? Čo mám ukázať?